3 jednotky, 11. január. Vítajte pri správach v slovenskom jazyku. Minister zahraničných vecí Nikola Selakovič prijal dnes na rozlúčkovej návšteve veľvyslanca Egypta v našej krajine Amra Al-Guwailiho a zhodnotili, že tieto dve krajiny majú veľký potenciál pre rozvoj v oblasti poľnohospodárstva, turizmu, zdravotníctva, telekomunikácií či stavebníctva. Selakovič priblížil fakty, ktoré Srbsko zaraďujú medzi najrýchlejšie rastúce európske ekonomiky. Predsednička vlády Srbska Ana Brnabičová sa dnes stretla s novým veľvyslancom Kataru v našej krajine. Srdečne ho privítala a zhodnotila, že sa začalo s novou etapou spolupráce, ktorá otvorila priestor pre budúci rozvoj bilaterálnych a ekonomických vzťahov. Vyjadrila presvedčenie, že vzťahy dvoch štátov zažijú veľký pokrok počas mandátu nového veľvyslanca. Zároveň sa poďakovala za pomoc a podporu vo forme medicínskej výbavy, ktorú tento štát poskytol našej krajine počas epidemickej krízy, keď aj samotný Katar čelil veľkým výzvam spôsobených pandémiou. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič dnes vyhlásil, že železničná rýchlotrať z Belehradu do Nového Sadu bude hotová najneskôr do konca marca tohto roku a cestovať z jedného mesta do druhého sa bude len 30 minút, pričom cestovný lístok nebude drahší ako 1000 dinárov. Minister v rozhovore pre TV Prva povedal, že tieto dve mestá budú spojené najkvalitnejšou železnicou vo východnej Európe. Začalo sa už s prvým testovaním železnice. Ďalšia fáza testovania bude 17. januára. Po tejto trati budú premávať špeciálne vlaky. Prvý je už v Srbsku, druhý očakávame vo februári a tretí vlak v marci. Momirovič spomenul aj to, že na tomto projekte pracuje najlepší odborný tím v krajine. V staropazovskej obci sneží od včerajška. Nie sú zaregistrované žiadne väčšie problémy. Skupiny pracovníkov verejno-komunálneho podniku Čistoča sú od skorých raných hodín v teréne. Všetky cesty v obci sú priechodné, ale boli klzké a mokré, preto kritické časti boli počas dňa 2 až 3 krát posypané soľou. Apeluje sa na opatrnosť a zimné vybavenie auta. V raných hodinách v časti Vojka Krneševce dve autá zišli z cesty, našťastie išlo len o ľahšie prípady a predpokladá sa, že išlo o neprispôsobenie rýchlosti aktuálnemu stavu vozovky. Dosnežiť by malo dnes večer, avšak meteorológovia predpovedajú nižšie mínusové hodnoty, preto treba byť naďalej opatrný. A na to nadväzuje ďalšia správa. V zime, keď teploty spadnú pod nulu, môže dochádzať k zamrznutiu a vážnemu poškodeniu vodomerov a vnútorných vodovodných inštalácií, ak sa načas neurobia ochranné opatrenia. Užívatelia, ktorí majú správne zavedené, respektíve zabudované vodomery v šachte, by sa nemali obávať zamrznutia, lebo vodomery v takto vybudovaných šachtách sú pod zónou zmrznutia a ak je vodomerné okno zatvorené, tak nie je tu dôvod na obavy. Avšak u niektorých spotrebiteľov vodomery nie sú správne umiestnené a v takej situácii je potrebné meracie zariadenie tepelne izolovať, pričom nestačí vodomer len obmotať tkaninami, ale potrebné je cez vrch vodomera dať nejaký izolačný materiál, napríklad polystyren, slamu, dosky alebo sklenenú vlnu. Dôležité je obrátiť pozornosť aj na vnútornú inštaláciu v priestoroch, ktoré sú slabo vyhrievané alebo nevyhrievané, ako napríklad prázdne domy či chaty, a tu sa odporúča zatvoriť prívod vody a vypustiť vodu z inštalácií. Poľnohospodársky výrobcovia dostanú vo februári 2022 novú šancu uchádzať sa o nenávratné finančné prostriedky z európskych predvstupových fondov na nákup traktorov. Riaditeľstvo pre agrárne platby Ministerstva pôdohospodárstva zverejnilo plán výziev na program IPART 2 v roku 2022. Ako sa uvádza, na prvé opatrenie investície do fyzického majetku poľnohospodárskych gazdovstiev s označením len traktory bude výzva otvorená od 7. februára do 31. marca. Na tento účel je plánovaných 1,3 miliardy dinárov. V roku 2021 síce prebehla súťaž na nákup mechanizácie a strojov, ale nákup traktorov bol vylúčený.
Kvôli dnešným prácam na telekomunikačnej sieti telefónne číslo centrály Staropazovského domu zdravia 310 520 dnes nie je dostupné. Ak občania potrebujú súrne nejakú informáciu a nedostanú ju ani na čísle 194, potom musia prísť do domu zdravia osobne. Číslo telefónu pre súrne prípady a rýchlu zdravotnícku pomoc je 062 801 7455. Telekom Srbia by spomínané práce na sieti malo ukončiť do konca dnešného dňa. Miomir Kecmanovič a Dušan Lajovič zvíťazili na začiatku súťaže ATP turnaja v Sydney. Kecmanovič presvedčivo vyhral nad Talianom Stefanom Travaľom 6-2, 6-3. Lajovič porazil Španiela Alexandra Davidoviča Fokinu s výsledkom 7-6, 6-4. V ďalšom kole Kecmanovič bude hrať proti Rusovi Aslanovi Karacevovi a oproti Lajovičovi sa postaví víťaz duelu medzi Francúzom Manarinom a Američanom Cressyom. V ATP turnaji v Sydney čaká na víťaza výhra vo výške 521 tisíc dolárov. V stredu sa teploty opäť nedostanú hore nad nulu. Bude polooblačno, teplomer bude okazovať od minus 12 po maximálne minus 2 stupne a vietor zafúka zo severozápadu s tým, že cez deň bude mierny a k večeru zoslabne a zafúka priamo zo západu. A ešte meninoví oslávenci, dnes sú to oslávenkyne, dámy s menami Malvína a Majda, zajtra má meniny Rastislav. A zajtra sa opäť v rovnakom čase prihlásime s novými správami. Dovtedy sa majte pekne.